Dobre. Takže prevádzkar Andy opäť, hej? Ahojte, ale prevádzkarka, hej? Tak, ktorého máte. Je to jedno. Hej, ešte to starú novú, ale aj tak infosku spomeniem. A suma na rok 2011 sa pripravujú nové členské karty, ktoré stoja koľko a akú výhodu majú. Čiže počkaj, ideme. 25 eur, kompromis, zlatá stredná cesta, čiže keď si zaplatíte 25 eur a dostanete odo mňa alebo od teraču kolegu prevádzkára tú kartu, ktorú chcete, a to je karta, ktorá je a umožňuje vstupné po celý rok 2011 zadarmo, či piatok a soboty, a samozrejme, keď sú také tie väčšie akcie, tak platíte iba symbolické euro, čiže bez rozdiel na vek, na farbu, na veľkosť, na hĺbku, na šírku si môžete zakúpiť od minulého týždňa až do konca budúce roku 2011 za 25 eur. Tak, toto sa... Tí, ktorí máte červenú, tak tí si nesmierne vážila dostanú v priebehu ešte tohto necelého decembra, aby ste to stihli. Tak, takže oplatí sa určite a tí z vás, ktorí opäť pripomínam, nepoznajú alebo nemajú ako nejako, že ja viem, prezentovať kamarátom, keď chcete prezentovať, že chod sa opýtať za tým prevádzkarom a nevie, ako vyzerá alebo čo, tak mu pekne nech sa páči, posielajte link alebo ho odkážte na túto webovú našu stránku Apolonu, hej. Inak stačí, keď si dáte www.disco.sk, to vás všetko vyhodí na Apolonu stránku. A tam sa vám ukáže plnej krásy, toto je prevádzkar Andy, takže vždy treba prísť za barmanmi a opýtať sa, OK? A väčšinou ginger. Ako to vyzerá s programom cez Vianoce? Minula som sme začali a pokračujeme ďalej. Začali sme s tradíciou decembrovou 24. decembra štedrovečerného, čiže toho najbohatšieho roku, keď sa háču orechy pod kútom, tak ja som vtedy z práce. Už niekoľký rok po sebe. Dôvod prečo? Preto, lebo je to naozaj deň, ktorý patrí ľuďom, ktorých mám rada, to ste vy. Samozrejme sú tu ľudia, ktorí sú dosť často, naši známi zákazníci, ktorí si nesmierne vážia a ďakujeme im za krásnu návštevu a samozrejme aj ostatní. A môžete očakávať tento rok okrem prekvapenia v podaní travesty mojom, ginger, a samozrejme to má byť travesty nejaká náželanie, čiže čo si poviete, to vás bude pákať a môžete mať hodnotu. Určite si dáme niečo aj hodnotu a opovažte sa mi sem prísť s rybami. Ja nejem ryby, ja jem iba hydinu. Hovorí sa, že nejakým spôsobom sa dajú kúpiť lístky na Silvestra. Čo by sme sa mohli dozvedieť o predaji lístkov na Silvestra, alebo ako to tu vlastne bude vyzerať? Nebude to náhodou tak, že bude na Silvestra zatvorené? Na Silvestra zatvorené budú mať všetky ostatné, lebo máme to najlepšie z celej Bratislavy. Na hornom bare, čo je tento, zelený, na hornom bare bude niečo, čo vám poviem osobne každému, keď sa na to opýtate, čiže máte dôvod sa nás pýtať. Bude tu travesty, bude tu striptease, bude tu, mám povedať, nejaký ten švédsky stôl, ktorý je živý. Určite to nebude nejaká rybička, ale bude to niečo z predľa bez kosti a na tom budete môcť nájsť nejaké tie pochutiny, ktoré vám urobia na ten večer. Dobre, samozrejme okrem toho bude tu tombola, bude tu nejaký novoročný pribytok, kapustnica, občerstvenie, moderovačka a